tu rôzneho náboženstva, vierovyznania. Není len jediná cesta katolická do neba. Úprimní evanjelici dostanú sa do neba. Českobrátsky dostanú sa do neba. Moslim dostane sa úprimný do neba. Žid dostane. Úprimne neveriaci príde do neba. Kto úprimne hľadá, určite tam príde. Ja som katolický kňaz, a preto katolický horský vodca na vrchol. Ale sú aj iné cesty dobré, čo do cieľa. Áno, cieľ je dobrý, a teda tie cesty sú dobré. Nehovorím, že sú rovnako bezpečné, rovnako obťažné, ale sú dobré. Čiže úprimný človek žiaden sa nestráti, nebojte sa. Jeden tú istú bytosť nazýva Boh, druhý ju nazýva Jahve, ďalší Adonaj, ďalší Allah, ďalší príroda, iný vyšší princíp. Nazvi si to ako chceš.